Párkrát sa stalo, že si vyplienila celú kuchyňu, pretože si mala pocit, že sa zle stravujeme. Jedli ste toľko svinstva. Ale nie zase až toľko. A potom ste nechceli jesť večeru. No tak ale to nebola naša chyba. Oco nám to kupoval? Ja? Áno, ty si to kupovala, mama to vyhadzovala. No vlastne sme mali veľmi vyváženú stravu. Samko, ty neješ? Nie, nie som hladný. A prečo? Normálne, nie som hladný. Tak ale niečo zjesť musíš. Nie, nie som hladný. Ani ja. Vám to nechutí, Oli? Ale nie, je to dobre, len proste nie som hladný. Vy ste sa zase napchávali blbosťami? Ale nie, no tak... Nie? Ani čipsy, ani sladkosti? Ak sa nerátajú tie čokoládové tyčinky... Myslela som si. Chalani, viete, koľko som sa s tou večerou natrápila? Neviete si predstaviť, koľko to stojí úsilie, aby sme sa tu takto mohli stretnúť, aby som všetko zorganizovala tak, aby som stihla navariť? A vy sa toho potom ani nedotknete? A to si neviete predstaviť, čo robí s vašim zdravím? Jedlo z fast foodu a všetky tie snacky blbé? Áno, ale my keď proste prídeme zo školy, tak sme hrozne hladní. To snad nie je dôvod na to, aby ste jedli čipsy a sladkosti. No a čo si podľa teba máme dať? Ovocie? Oriešky? F-U-J. Oriešky sú hnus. Viete čo, moji milí? Skončili ste. Odteraz žiadne čipsy, žiadne sladkosti. Mami, čo robíš? Aha, čipsy. Do koša. Krekry. Do koša. Mami, moje obľúbené čipsy. Ale veď umrieme od hladu. No tak to veľmi pochybujem. Ide sa na chladničku. Som si istá, že tam budú minimálne dve balenia karamelovej zmrzliny. Tak Lucy, prosím ťa, nepreháňaš to trochu, to už je extrém. Extrém? Majko, tebe by tiež neublížilo, keby si trošku zhodil, hm? A čo tak večera trošku skôr, hm? Akože skôr? No, normálne, hneď po škole. Tomáško, hádam, nechceš, aby sme večerali o pol piatej? Prečo nie? Áno, prečo nie? Preto nie, chlapci, lebo som ešte v robote. Tak dobre, ale otco je už dávno doma. On by nám mohol niečo navariť. No vlastne to je pravda, keď prídu zo školy, ja už som doma, takže by mohli jesť trošku skôr. No a my by sme sa najedli potom. No áno, a nemusela by si sa nahliť z práce. No tak ale večera je predsa aj o tom, že sa takto pekne spolu stretneme, že sa porozprávame, čo nové kto zažil a tak. No ale ja aj tak nemám čo povedať. Áno, stále sa nás pýtate, ako bolo v škole, a my povieme, že dobre. No podľa mňa to má logiku, Luizy. Je to celkom dobrý nápad. Chápeš, potom by ste si mohli byť dvaja dať takú romantickú večeru, hm? Sami. Čo? Pri sviečkach. A pri víne, hm? A my by sme si dali čipsy a sladkosti. Takže o toto vám išlo? Tak na to zabudnite. Aha, zmrzlina. Do koša. A ešte jedna. Parádička, do koša letí. Samo! Do koša. Si taký volá.